priatelia Slovenskej filharmonie a kvalitnej hudby. Chcel by som vás srdečne pozvať na dvojicu veľmi zaujímavých koncertov, ktoré sa uskutočnia 28. februára vo štvrtok a v piatok 1. marca. Odznie trojica zaujímavých skladieb pod taktovkou skvelého Alexandra Rahbariho. Na úvod koncertu to bude slávnostná predohra 1812 opus 49 Petra Iliča Čajkovského, ktorá je známa hlavne vďaka zakomponovaniu salv kanónov na konci skladby. Po tejto predohre zaznie klaverný koncert Desdur opus 38 Arama Chačaturiana v mojom prevedení. Pokiaľ viem, tak tento koncert v Slovenskej filharmónii neznel posledných zhruba 30 rokov, takže o to viac sa teším, že ho môžeme opäť oživiť a predniesť poslucháčom a návštevníkom. Koncert je naozaj krásny mix Gershwina a neskôr romantickej hudby, popredkávaný doslova na niektorých miestach orientálnymi motívmi. No a na záver koncertu to bude strhujúca bravúrna symfónia číslo 4 F-moll opus 36 opäť z pera Petra Iliča Čajkovského. Takže srdečne vás pozývam a teším sa na stretnutie v koncertnej sieni.